sam? Nie, czekam tu na twojego ojca. To nie na roku powrócić za chwilku. Co robisz? Ale snażim się znaleźć wszystkie bobe funkcje w tomto nowym telefonie. Aha. Chcesz pomóc? No, skús. Dobra, a co potrzebujesz? Chciałbym sobie zlecić pismo na pri-SMS-kowaní. To je ľahké. Dobre, nastavenie už máš, takže ideš sem do všeobecný. Počkaj, kam? Pozri, tuto všeobecný. Vidíš? Takto, tu máš šup. Veľkosť písma. Čože? Hľadám to vyše hodiny. Díky, Samko. Pohodičke. Ja nechápem, ako si to vy môžete všetko takto zapamätať. No tak mama hovorí, že je to selektívna pamäť. Že si zapamätáme len to, čo nás zaujíma. Ahoj, čakáš dlho? Ale nie, v pohode. Samko mi akurát pomohol s telefónom. Pubertiaci sú praktická vec. Pivo? Nedbám. Samko, prosil som ťa, aby si pustil umývačku. Sorry, ale ja si neviem zapamätať, ako to funguje. Akože nie. Dáš tam prášok, stlačíš tark, zavrieš dvere a je to. No, to nie je také zložité. No. To je totiž to selektívna pamäť. Zapamätáš si len to, čo ťa zaujíma. Presne tak, Samko. Dobre.